finále. Veľké finále začína. Michaela Šifrinová a jej útok na absolútny ženský rekord. V prípade, že vyhrá, bude to 83. krát. Prekoná o jedno víťazstvo Linci Vonovú, ak sa jej to podarí. Je to napätie. Nejde tak, ako šla v Zagrebe. Veľa stratila z toho náskoku na Vírovú. Je to taký killing, to, no, opäť tam zle prejedené brány. Veľmi dôležité brány pred rovinou. Ale teraz tento sektor mala v porovnaní s nejakou rýchlejší. Uvidíme, ak to bude v cieli, no budem musieť ísť len. Škoda tam tiež tú bránu, kde mala ísť rýchlo, sa jej nepodarilo ísť rýchlo. Šifrinová je pred cieľom a o 42 stotín sekundy zdoláva Lenu Dýrovú. Je to ale až tretie druhé kolo. V druhom kole bola Dýrová lepšia. V porovnaní so Šifrinovou a nie len ona, aj švajčiarka Dani Otová má lepší čas v druhom kole ako Šifrinová. To iba zvyšuje šance Petry Vlhovej na víťazstvo. V podstate Petra v dnešných pretekoch žiari z nej väčšia istota v jej prejave. No uvidím. Michaela Šifrinová nebude horšia ako druhá. V tejto sezóne v slalomoch zatiaľ má na konte 4 prvé a jedno druhé miesto. Iba Killington jej nevyšiel. Tam to bolo za pódium na 5. mieste. Zatiaľ vedie suverén.